odebíráš asi tak třeba 60 FPS, jen tak zase randy. No, abys věděl. A pokud máš Razer věci a máš zapnutý ty aplikace, tak máš taky minus 200 FPS aspoň, minimálně. Doufám, že ti zdechne ten počítač. Přesně tak. Mám 50 FPS. Ja 13. Kde tu mám mŕtvy? Kyoshi, To sú tí variori. No, to jsou ti díleři. Jaký healeři, ty vole, když dostaneš facku a chcípne. Hráme. Brett soon. Dobre, odchádza Exku, Spike, Tyra. Brett. Balóky si tu môžeš hodiť stopnúť. Exku, aj ty si odišiel, dobre. Brett soon. A potom milička, nestojte na bossovi, keď je Brett, iba idete dopredu. Lebo tam potom na vás palia átky tie plošky a tank dostáva 25% redukciu damage každým stakom. Kadám. Idem ja. Dobre, s kým idem? So mnou. Aj so mnou. Tak natáčam. Paráda. Doľava. Spike mŕtvy. Brett soon. Doľava. Doprava. Či doprava, sorry, ja som kokot. Brett. Move left. A Kyoshi, ty sa postav na nás. Vidíš, ak my stojíme v jednej linii a ty si úplne v riti. Kill nejakú, to devku. Viete, devka na Jatka. Vyspel? Máš. Som preč. Jatko odišiel. Brett soon. Arky sa nemajú ignorovať náhodou, keď sa vyjde z toho, či? Brett. Všetko sa ignoruje, bossa bijete. Doľava, doprava. Stun, dispel. Máš. OK. Firma. Move left. Bude Blossom. Ja nebudem odchádzať, ja ostanem. Brett soon. Či dispel? Ja tiež nemôžem, lebo dostali sme aj my. Dobre, mám Dobre, to. ideme von. Ideme von. Move left. One Exku. slice. Ak viete, resnúť Red od Spike'a. Move right. One slice. Ale to, že tak má brať tie guličky, neznamená, že Move keď je left. vedľa vás, mne to One berete. slice. Dread spray. Move right. One slice. Ja odchádzam. Musí niekto iný tankovať. Nemáme tanka. Move left. One slice. Trvá to proste. Fuck. Už ma klepol. Ja to Budeme udržím. Blossom soon. Dread spray. Mi dal doč ten Move boss. right. One slice. Move left. One slice. Dobre. Death Blossom. Nebol som ani raz v pagote zas. Line of sight. Ja už som to pochopil. Vy v tej pagode prechádzajú vám tak uličky, čiže to, čo Red spray. damageujete zbytočné. Move Musíte right. si to celkovať. One slice. Takzvané krak si tu nadominuješ. V boltoch. Brett soon. Mám to celé natočené, jak to má ísť. Aj plus to, jak dáva ten extra, ten shift, Brad. všetko hlasivý gaura. Doprava.
Že čo Jašo taký damage dostal, sa nedá prehylovať a to už tam sú mŕtvi. Už dostával do chrbtice. Brett soon. Dobre, máme video a tak ďalej. Poďme to zabiť na normal a ideme. Váho, jak vypnem to video? Takisto, ak sa zapol.